Základná umelecká škola Bernolákovo už 10. rok usporadúva vianočný koncert spoločne so ZUŽ Vrbenského. Táto spolupráca nám umožňuje vidieť a porovnávať sa s rovesníkmi z inej umeleckej školy. Ale hlavne je to vždy o tom, že sa tešíme tento predvianočný čas, že sa môžeme stretnúť a spoločne si zaspievať, zahrať, ale aj porozprávať sa a spoločne stráviť tento predvianočný čas. Žiaci na javisku pôsobili sebavedomo, ale napriek tomu sa priznali, že to nebolo až také jednoduché. Áno, mám trošku stres. Ja už mám nejaké tie vystúpenia teda za sebou, takže už ten stres je taký menší. Nie je to len o strese z vystupovania. Keď prídeme sem, tak sa tešíme, lebo veľa detí ide takých, ktorí tu ešte neboli a sú zvedaví, ako toto vyzerá, aké sú tu decká a akí sú tu učitelia. A keď zistia, že to je také isté, tak sa tešia už potom aj na budúce. Síce by sa mohlo zdať, že spoločné koncerty sú na jednotlivých školách rovnaké. Každý je jedinečný. Okrem jednotlivých čísel sa mení samozrejme aj miesto konania a koncert ZUŽ Vrbenského je výnimočný aj tým, že je spojený s príchodom Mikuláša. Každý si zo spoločného koncertu odniesol niečo iné, ale je niečo, čo si odniesli obe strany. Je to priateľstvo, spoločné stretnutia, spoločné muzicírovanie a práca na iných umeniach, výmena skúseností, ale asi bude prvé to priateľstvo. V priateľskom duchu pre ZUŽ Bernolákovo Dorota Kovačová a Karolina Hulinková.